Pán Satinský nemal nikdy ambíciu napísať text? Neviem, piesne? Prečo nemal tú ambíciu, napísal dva texty. Prvý bol do inscenácie Lásky hra osudná od bratov Čapkovcov, ktorú sme v 62. uviedli ešte v štúdiu VŽMU. A tá pieseň mala brilantný text, keď rozkvitli jasmíny na našom reálnom gymnáziu s úmyslami jasnými, začal som nevinnú inváziu, konkrétne koncom mája v lese, na našom školskom majálese, nad našimi hlavami šumel bor a jemný chór, prkpel profesorský zbor. Klotilda, Klotilda, dievča umné, šumné, Klotilda, Klotilda, sadni ku mne v humne. Vtedy som bol ešte koktavý, bol som žiakom oktávy. To sa nedá zabudnúť. No, vážení poslucháči, ja vám prisahám, že toto pán Lasica dal z prvej. A jak si to môžete pamätať? Neviem. Ktoré bola? Neviem. A potom ešte napísal jeden text pre Zdenka Sichru. Mám ticho rád, dal by som za trochu ticha celý plat. Veľmi dobrý text. Ja, to je škoda, že s tým nepokračoval. Škoda.